11. výročie bombardovania Jugoslávie práve v týchto dňoch. Ako je to možné, že sa také niečo udialo a hlavne ako je možné, že sme sa my na tom podielali uvoľnením vzdušného priestoru. Bez rokovania parlamentu, bez oboznámenia najvyšších orgánov a tak ďalej. Ako je to možné? A dodnes sa s tým nič nerobí. Je to smutné a zaujímavé pritom zároveň, že 23. marca pred 71 rokmi napadli maďarskí banditi, fašistickí banditi, hortijovskí banditi, Slovensko bez vypovedania vojny, proti všetkým regulám vôbec vedenia vojny. A 11 rokov, pred 11 rokmi, napadla Severoatlantická aliancia, tiež bandicky napadla bez vypovedania, bez medzinárodného krytia, zákonov. Všetko pošlapali, všetko bolo pošlapané. Ale viete, jak sa hovorí? Silnejší má pravdu. Ten, kto je ubitý, zbombardovaný, postrieľaný, pozatváraný v Hágu a kdekáde súdený, ten nemá pravdu. Ten silnejší má vždy pravdu. A médiá samozrejme, tí vymýjú mozog aj pomaličky Einsteinovi.